Zaujíma ťa svet financií, investícií a realít? Po úspešnej rotačnej stáži v Bratislave prinášame túto stáž aj do Banskej Bystrice. Dozvieš sa o finančnom plánovaní, o investovaní, ako fungujú peniaze v praxi každý deň a na záver ťa čaká test. Otvoríme ti dvere do sveta realít nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Predstavíme ti nielen obyčajné byty a rodinné domy, ale aj veľké developerské projekty. Žiadne internetové portály. Nie, budeš s nami priamo v teréne. Broker Consulting som absolvoval prax, ktorá mala pre mňa prínos najmä v oblasti praktických zručností. Zároveň som mal možnosť nahliadnúť do fungovania spoločnosti s tak širokým záberom na trhu realít a financií. Zoberieme ťa na eventy, meetingy a konferencie. V našej jedinečnej hre Fingerplay si otestujete svoje znalosti, ktoré s nami nadobudnete. A zároveň aj porovnáte vaše vedomosti so študentmi z Bratislavy. Tešíme sa na teba v Broker Pointe v Banskej Bystrici. Bude to určite dobrá jazda.